Celé to začalo tak, že sme ako v tom čase takmer všetci cyklisti jazdili po turistických trasách, z ktorých časť bola vyhradená aj pre cyklistov. V tom čase neboli v Malých Karpatoch nejaké traily alebo nejaké trailové centra a podobne. Bol v podstate bike park na Kolíbe, ktorý ale bol určený hlavne pre zjazdárov. A potom bola už vtedy vybudovaná cerová dráha, ktorá ale mala skôr taký XC charakter. A my sme chceli posúvať to naše jazdenie troška takým tým adrenalinovejším smerom. A chýbali nám nejaké takéto hlavne vybudované prvky ako skoky, klopky a podobne. Lokalita Bielý kríž preto, že sme v tom čase viacerí bývali dole v Rači. A takmer denne po praci sme sa schádzali práve hore na Bielom kríži. A potom sme teda po tej jednej, dvoch minerálkach hľadali cestu, ako sa vrátiť domov. Tak ako teraz, aj vtedy tam bol k dispozícii turistický chodník, ktorý bol síce fajn na zjazd, bol veľmi, veľmi príjemný, pomerne dlhý zjazdík. Ale už aj v tom čase tam bolo veľa turistov, s ktorými sme sa tam často stretávali, niekedy aj v nepríjemných situáciách. Nie preto, že by sme to nemali pod kontrolou, my sme tie brzdy mali, ale turista tak nejak automaticky reaguje na niekoho, kto sa na neho zozadu valí, aj keď napríklad pribrzdí na minimálnu rýchlosť, aj tak sa ho môže zlaknúť a podobne. A vznikali takéto situácie, čo bolo aj pre nás nepríjemné. A preto sme hľadali niečo, čo by bolo aj zábavnejšie a zároveň by to bolo na zelenej lúke postavené, kde by sme neprikážali nikomu. Takým východiskovým bodom bol práve vrchol Piesky, ktorý bol pomerne vysoký, jeden z tých najvyšších vrchov pod Bielým krížom. V tom čase sme boli len malá skupinka, nás čo sme spolu jazdili. Ale teda mali sme nejaký cieľ a išli sme si za tým, zobrali sme lopaty a s malou dušičkou sme išli teda do lesa niečo vytvoriť. A bez nejakých veľkých skúseností sme štýlom pokus omyl začali budovať. Najprv nejaké malé skočiky, potom k nim pripudli dopady, neskôr sme začali šepovať klopky a podobne. A takto sme vlastne vybudovali už také nejaké prvé náčrty TBK 2. Lenže už aj v tom čase nastávali situácie, že nám niektoré prvky niekto buď zrušil alebo zničil. Občas to vyzeralo na diviakov, občas to možno spravil nejaký lesník, ktorý sa cítil a celkom oprávne dotknutý, že sa tam niečo takéto deje. A to boli také prvé popudy, že by sme mohli ísť teda legálnou cestou. Všetko to začalo vznikať pod zaštitou organizácie Slomba. Začali prvé brigády, ľudia chodili, čo bolo super. A už keď sa tá základňa v podstate vtedy budúcich členov začala nejako formovať, tak sme začali uvažovať práve o tom, že by sme založili OZ-ko, ktoré by zastrešovalo práve tieto naše traily. A umožnilo by nám to aj čerpať 2% z daní, ktoré sme vtedy potrebovali na nárade a na podobné veci. No a tak teda vzniklo občianske združenie Trail Bielý kríž.
to je úplne presne to strom. To je predtým tajlo? No, dobre. Takže ako vzniká trail? No, to je taká ťažká otázka. Je tam viacej krokov. Tá prvá fáza, najdôležitejšia, je v podstate vybrať to správne územie. Vyberáme si miesta, kde je ten potenciál aj sa dohodnúť s tým vlastníkom. Preto aj naše traily sa nachádzajú v mestských lesoch v Bratislave. Je to určite výhodnejšie, keď tam je jeden vlastník a nemusíme sa doťahovať s nejakými inými, respektíve s viacerými vlastníkmi. Takže začína to trasovaním. Pri trasovaní je dôležité si prejsť to územie, zistiť, aké nejaké možnosti tam sú, či sa tam dajú využiť nejaké prírodzené, prírodné prvky. Dôležité je tiež pri trasovaní rozmýšľať nad tým, aby sa čo najmenej križoval trail s inými cestami, či už s turistickými alebo nejakými zvážnicami. A také celkové prepojenie, aby tam bolo, aby vlastne ten trail zapadol nejak do nejakého toho systému iných cyklotrás alebo trailov. Naše traily sa nachádzajú na území, kde je zvýšený stupeň ochrany životného prostredia v chránenej krajinnej oblasti Chákao Malé Karpaty. Taktiež spadáme pod Natúru 2000, pod chránené vtáčie územie. Proces schvaľovania prebieha tak, že najprv sa pripravuje návrh trasy. Ten návrh trasy by mal obsahovať nejaké tie základné údaje o traili, o budovaní toho trailu, nejakého smerovanie. Nedáva sa tam ešte úplne presná trasa, skôr je tam vybratý nejaký taký koridor, kadiaľ by ten trail mohol viesť. K povoleniu trailu potrebujeme súhlasné stanoviska od správcu územia, to sú mestské lesy, a od ďalších organizácií, ako je okresný úrad, ako je štátna ochrana prírody. Takže je to trošku zložitejšie, hlavne z toho pohľadu schvaľovacieho. V podmienkach povolenia, ktoré vlastne sú uvedené v jednotlivých stanoviskách, sa častokrát nachádzajú obmedzenia, ktoré musíme dodržiavať. V našom prípade to je napríklad, že výstavba trailov bude prebiehať ručne, nebudeme používať ťažšie mechanizmy a stroje, pracujeme akurát s hlinou, s kameňmi, niekedy si pomáhame aj nejakými padnutými suchými drevami, ktoré si vieme napíliť a použiť. Samozrejme nemáme dovolené teda píliť živé stromy, to ani nechceme. Vždycky, keď riešime už ten trail, tak skôr sa prispôsobujeme tým stromom. Takže aj z tohto dôvodu sú potom práce trošku komplikovanejšie a vyžadujú zapojenie viacej ľudí. Brigády prebiehajú tak, že v prvom rade sa dohodneme my v rámci občianskeho združenia, že kto kedy má čas. Potom následne dávame informáciu aj na našu facebookovú stránku, aby sa mohli zapojiť aj ostatní. Počas roka sa venujeme aj údržbe trailov. Na jeseň je to fúkanie trailov, aby teda boli pripravené na tú zimnú sezónu. V lete zase alebo na jar je to kosenie určitých úsekov, ktoré sú zarastené, kde prerastá malinčie alebo tráva. Potom sú to nejaké také štandardné opravovacie brigády, keď zistíme, že niektoré prvky sú nejaké spadnuté alebo nedajú sa dobre jazdiť, takže tuto prebieha taká klasická údržba. Taktiež sa venujeme spriechodňovaniu trailu, pokiaľ na ňo padne nejaký strom. Pokiaľ je to niečo menšie, tak to zvládame vlastnými silami. Pokiaľ ide o niečo zložitejšie, tak komunikujeme s mestskými lesmi a oni následne zabezpečia nejaké to odpratanie, spílenie. Takže taktiež uvítame, keď ľudia nám dajú nejakú tú spätnú väzbu, keď vedia o nejakom prvku, ktorý je v nejakom stave, ktorý je nevyhovujúci, alebo sa nachádza niekde nejaký strom. Častokrát to aj ľudia robia a vlastne na toto vždy reagujeme a snažíme sa to tak promptne riešiť, aby tie traily boli prejazdné, aby boli bezpečné. Takže čo sa nepodarilo? No stále nám chýba dopracovanie TBK 1. Tá mala začínať na Bielom kríži, bolo to tak naplánované, bolo to tak povolené, ale bohužiaľ tá časť, ktorá není teraz dopracovaná, spadá pod Svätý Jur a pod správcu Prvá Svätojurská a od nich sa nám zatiaľ nepodarilo dostať súhlasné stanovisko. Takže keby sa nám podarilo dobudovať TBK 1, tak určite by to malo nejaký prínos, hlavne teda to, že by sa tam odľahčil ten turistický chodník, ktorý tam v súčasnosti využívajú aj cyklisti.
Tak ľudia nás môžu podporiť hlavne tak, že prídu na tie naše brigády. To je pre nás taká najväčšia podpora. Potom sú aj nejaké ďalšie možnosti. Sme občianske združenie, takže využívame 2% z daní, ale samozrejme úplne tá najlepšia podpora je to, že prídu na tie naše brigády. Práve sme došli do sadia z hora, ale... Vidím inú možnosť. Ja nechcem ísť to kapia. Čauňan, podávil si. Nazdar, normálne, ako? No ne. To užíba. Stiekol si, keď si ročil. Ako nejaké hrábie? Stiekol si, ale... To je nejaká robota. Už si šibe? Či si reklamoval, alebo čo a tak. Šíšku na sani. Hej. Hej, ja som na vysoké škole. Nehovorili, že sa na vysoké škole nedostanem, a tam ešte mi dá preklad. Zase nemusím mať z toho diaľnicu úplnú. Jak by som to vytiahol do škatule. Prečo to tu nemám? Automatické opekanie niekde nejde. to nefunguje dneska. No, pijem pokazil. Čo ste robili? No pili sme. A to ste museli... Skončili, super. Neviem prečo. V lese a lesníci na rokom všetko zahádzali čačinom, čo hovorí. No ako sme Pokáčka tiež sezóny 2020. Čiže polovica RZ-tiek si išla To som sa nedostal do finále. Ruku, dlhší rozpon ruk. No počkaj, nie, to tak nefunguje, lebo však ruk, keď je... Ja
som to nikdy neriešil, aká to je farba, lebo aj tak to nesedí. Traily tu máme zelené, modré, aj čierne. TBK 1 je zelený trail, zvládne ho každý, sú tam vlnky, klopky, nič náročné, zvládne ho každá veková kategória. TBK 2 je značený ako modrý trail, sú tam náročnejšie prvky, skoky, klopky, má aj obchádzky, sú tam zelené pasáže, sú tam aj náročnejšie miesta, ale všetky sa dajú aj obísť. TBK 3 je po Zvažnicu modrý trail, od Zvažnice dole pokračuje ako čierny trail. Na modrej sa nachádzajú prvky podobné ako na TBK 2. Na čiernej pasáži sú prvky väčšie, strmšie, sú tu aj drevené dropy a nájde si tu už aj skúsený jazdec viac toho. Tak slalomka začína ako modrý trail, neskôr sa rozdeľuje na čierny a modrý. Čierny je bývalá DHčka, sú tam náročnejšie prvky, strminy, skaly a korene. Tak ešte je tu trail Baník, ten vznikol ako posledný trail, je to čierny trail, je surovejšieho charakteru, prírodnejší, odklopené zákruty, žiadne veľké prvky. Na záver viackrát križuje potok. Na trailoch je dôležité používať príľbu, chrániče kolien, poprípade lakťov, chrbta. A treba byť ohľaduplný aj k trailom, aj k prírode a nevyjazdujte skratky. Hej, poloha takto OK? No však to som práve nechcel, vieš, že... No myšlienka usporiadať enduro preteky vznikla už pekných pár rokov dozadu a bolo to, aspoň z môjho pohľadu, hlavne kvôli tomu, že tých pretekov bolo málo a chceli sme pretekať. No a je to paradox, keď tie preteky robíme my, tak na nich nepretekáme. Prípravu trailov na preteky sme riešili viac menej ako bežnú údržbu, len sme si vytipovali nejaké pasáže, traily sme si predtým prešli a rozhodli sme sa, čo treba opraviť, čo treba upraviť, aby tam neboli nejaké nebezpečné pasáže, aby tam neboli popadané stromy, aby tam neboli kamene, aby to nebolo nebezpečné, ale viac menej to fungovalo ako bežná údržba, ktorú robievame cez víkendy v rámci brigád. No a nové pasáže, tie sa diskutujú vždycky pred pretekami, nechceme to mať stále rovnaké. Vždycky je veľa alternatív, je veľa možností, na druhej strane je to, čo môžeme a čo nemôžeme. Takže snažíme sa z toho vyťažiť v rámci možností čo najviac. Už po prvých pretekoch nám bolo vyčítané, že chýbala napríklad hrabanka a že to boli traily, ktoré mali ľudia lokálni najazdení, čo je pravda.
ale sme tu v Bratislave v chránenom pásme a nemôžeme si tu robiť, čo chceme, nemôžeme ťahať nové lajny, nemôžeme využívať turistické chodníky, takže riešime to v rámci našich možností. No, paskovanie bola zaujímavá téma. Keď sme robili prvý ročník, to sme si robili celý pretek úplne sami a tam tá príprava bola naozaj dôsledná a trvala niekoľko mesiacov. A to paskovanie sme si zobrali naozaj dôsledne tým, že sme to robili prvýkrát. Prešli sme si všetky traily, prešli sme si pasáže a značili sme si v podstate do mapy, že kde čo má byť. A potom počas dňa paskovania každý tú mapu dostal a s ňou behal. Teraz už tretíkrát, keď to robíme, tak už takáto príprava tam nie je. Už tie traily ako tak poznáme skratky. A tak sa snažíme to vypaskovať v rámci možností, aby tej pasky nebolo príliš veľa, lebo odpratávať ju tiež nie je sranda, je z toho veľa odpadu, tak nejakú tú rovnováhu medzi tým sa snažíme držať. Na zabezpečenie organizácie alebo realizácie pretekov sú potrebné hlavne teda tie povolenia od vlastníka pozemku, od životného prostredia. Takisto je potrebné zabezpečiť adekvátny priestor, kde sa dá zložiť, kde sa dá prípadne kempovať, kde je voda, kde je elektrika. A zdravotná služba na deň pretekov je v podstate taký must. To sú tie 4 základné veci, ktoré každý jeden pretek musí mať. No, značenie transferov je veľmi ošemetná záležitosť, pretože prakticky pri každých pretekoch je niekto, kto má problém, že nenájde tú odbočku alebo odbočí zle. To značenie robíme deň pred paskovaním, vtedy sa v podstate uzatvárajú traily a značia sa aj štarty ciele. No a jednak buď to obiehame na bajkoch, alebo potom chodíme autom a vyznačia sa tie jednotlivé odbočky. Tu takisto nemôžeme už sprejom na zem striekať, nemôžeme striekať na stromy, nemôžeme používať klince, sú tam špeciálne podmienky, ktoré treba dodržať, tak v rámci toho to stále robíme. Ďalšia dôležitá vec na to, aby ten pretek sa mohol zrealizovať, sú ľudia, ktorí sa na tom podieľajú. A jednak je to naša partia zo ZK a to nestačí samozrejme, sú to dobrovoľníci. Na každý z tých pretekov, ktorý sme doteraz robili, nám bolo treba zhruba 30 až 40 ľudí. S tým, že zo ZK v podstate sme taká stálica 5 až 10 ľudí a zvyšok sa zháňa. S tým, že nie je s tým nejaký problém, ľudia radi prídu, je to podľa mňa dobrý zážitok. Úloha dobrovoľníkov na tých pretekoch, ako v prvom rade potrebujeme na štarte a na cieli RS-iek mať ľudí, ktorí tých ľudí štartujú a ktorí sú v cieli a sledujú, čo je všetko v poriadku. Ďalej máme na trati maršálov, ktorí dohliadajú na dodržovanie pravidiel a potom kopec ľudí okolo toho, organizačne, registrácia, parkovanie. To sú také tie základné veci, ktoré sa riešia na každom preteku. A ďalšia veľmi dôležitá časť je občerstvenie, kde máme väčšinou baby a tie tam naozaj kmitajú celý pretek, aby bolo zabezpečené to občerstvenie. Nejdem si dávať bundu, som to chcel dať bez tej bundy. Moja úloha v deň pretekov je, ja som v podstate speaker v deň pretekov a to je viac menej všetko. Všetci ľudia už vedia, čo majú robiť, všetci sa rozprchnú na tie svoje pozície a ja som na tej základni a pomáham s tým, čo treba a vyhlasujem výsledky, robím poučenie a pokiaľ je nejaký problém, tak samozrejme riešim.
deň po pretekoch. Pre mňa je to vždycky taká úľava, lebo je to všetko už za nami a treba v podstate upratať trate. My máme v podmienkach, že do 24 hodín musíme traily mať v pôvodnom stave. To znamená, treba odpáskovať, treba dať preč všetko značenie, všetky transfery, prípadne nejaké tie skrátky, ktoré vznikli, sa buď zahrabávajú, alebo sa to nejako upratuje, aby sme tie traily dostali do pôvodného stavu. V podstate každý rok sa nám to podarilo. Ten pondelok sa stretneme a tie traily prebehneme a upracujeme. No nejde to dole vodou. Potrovatieme. Potrebujeme pomoc. Potrebujeme mladú krv. A nielen kopačov, ale aj manažérov potrebujeme. Potrebujeme mladých ľudí, ktorí sem prídu a ktorí tu vybavia základňu, vybavia traily, lanovku, ja neviem, to je jedno. Hocičo, Bratislava má veľkú perspektívu. Je tu veľa ľudí. Aby sa to oplatilo prísť na celý víkend tomu bikerovi. Najlepšie počasie. Konečne trochu mrzne. To si necítim prsty. Chyba. No oheň si mal spraviť, kým som prišiel. Je dosť ďaleko a potom hneď. Ale tak si to ešte skúsime, no. Toto je trail. Tam na vonkajšok húpneš. To nemá až taký význam, ale áno.